Sloní cesnak je veľmi špecifická zelenina. Keď som o ňom počul prvý raz, zaiskrili mi očká. I hneď ma napadlo, budem zo zeme vybrať môj obľúbený cesnak, ale v sloních rozmeroch. Taká bežná ľudská vlastnosť, hovorí sa tomu Humpty Humpty. Alebo ma ešte napadlo, že 2 slonie strúčiky mi budú stačiť na cesnakovú nátierku. A hlavne nech je veľa. Ale obidve moje očakávania boli omyl. A prečo? Poďte sa so mnou pozrieť na to, čo to ten sloní cesnak vlastne je, odkiaľ sa vzal, v čom je špecifický a čo s ním potom, keď si ho dopestujete. Som gazda z paneláku a vítam vás vo svojej záhrade. Aj keď bol sloní cesnak objavený v Amerike, predsa ho len niečo spája so Slovenskom. Prvá zmienka o cesnaku obrých rozmerov pochádza z Oregonu v Spojených štátoch. V roku 1941 bol nájdený ako divorastúci v opustenej osade, ktorú okolo roku 1860 obývali migranti z východného Balkánu. Iné zdroje hovoria o komunite imigrantov z Československa a Juhoslávie. Spočiatku bol tento zvláštny cesnak nazývaný ako giant, čo v preklade znamená obor, a bol veľmi obľúbený. Po 12 rokoch selekcie a šľachtenia bol v roku 1953 premenovaný na elephant garlic, čo v preklade znamená sloní cesnak. Sadba bola komerčne predávaná v Spojených štátoch a v Kanade. Momentálne je rozšírený takmer po celom svete. Poďme sa na sloní cesnak pozrieť zblízka. V prvom rade by som spomenul botanický rozdiel medzi sloním cesnakom a bežným kuchynským cesnakom. Obidva patria do čelade cesnakovitých a botanického rodu Allium, čo je v slovenčine cesnak. V ďalšom delení sa už cesnak kuchynský s cesnakom sloním rozchádzajú. Bežný cesnak kuchynský sa zaraďuje do skupiny Allium sativum a cesnak sloní do skupiny Allium ampeloprasum. Do rovnakej skupiny ampeloprasum sa zaraďuje napríklad aj pór, ktorý má so sloním cesnakom veľmi podobnú chuť. Ďalšia vec, ktorou sa od cesnaku kuchynského líši, je, že sa nepoužíva na zber za zelena. Naopak, spoločné majú, že obidva obsahujú alicín, ktorý má antibakteriálny účinok. Najviditeľnejším znakom sloního cesnaku je mohutnosť samotnej rastliny. Oproti cesnaku kuchynskému je výrazne mohutnejší. Má kratšiu, ale hrubšiu stonku a široké zelené listy so šedým ostrienením. Cibula môže dosiahnuť aj 10 cm v priemere a hmotnosť viac ako pol kila. Najčastejšie sa skladajú z 5 až 6 strúčikov a majú biele a žlto-biele tenké vonkajšie suknice. Strúčiky majú žltú dužinu a chuť póru s jemnou príchuťou cesnaku. Na vonkajšej strane cibule alebo aj na korienkoch veľmi často rastú malé hluzy s tvrdou škrupinou. V slovenských zdrojoch som nikde nenašiel ich správny alebo vedecký názov, ale v diskusiách sa označujú ako podzemné pacibulky a dajú sa tiež použiť na sadbu. Oficiálny slovenský zdroj uvádza skladovateľnosť sloního cesnaku v rozsahu 6 až 24 mesiacov. Ja osobne skladovateľnosť odskúšanú nemám, pretože dopestované množstvo pokrie iba malú časť našej spotreby. Našiel som však jeden jedinák, ktorý sa zakutulal medzi prepravky, keď som pred sezónou chystal strúčiky na sadbu. Celý čas bol na východnom balkóne a stále vyzerá schopne. Skúsim ho na jeseň zasadiť a uvidíme, čo z neho bude. Pestovanie sloního cesnaku je rovnaké ako pri cesnaku kuchynskom, akurát termín výsadby je skorší. Na výsadbu si vždy vyčlením záhon, na ktorom sa predtým nepestovala žiadna cibulovina. Záhon v predstihu prezdušním vidlami a zároveň povyťahujem burinu, pretože ťažká neprezdušnená pôda a burina sú dve veci, ktoré cesnaku určite nepomáhajú. Cesnak sloní vysádzam koncom októbra, aby stihol do mrazov zakoreniť. Na kvalitné zakorenenie potrebuje 4 až 8 týždňov. Po zakorenení by mal vydržať teploty až do minus 23 stupňov Celzia. Výsadbu robím 3 spôsobmi. Prvým typom sadiva, ktoré používam najčastejšie, je sadba strúčikov. Ak nemám nakúpenú sadbu od oficiálneho predajcu, používam najkrajšie a najväčšie strúčiky z predchádzajúcej úrody.
Druhý typ sadiva je sadba podzemných pacibuliek. Ako som už spomínal, sloní cesnák vytvára na korienkoch alebo na obode cibule dospelej rastliny malé podzemné pacibulky. Tie sa dajú tiež použiť na sadbu. Treba však narušiť vonkajšiu škrupinu pacibuliek alebo ich namočiť na noc do slanej vody. Po namočení v slanej vode poriadne prepláchnuť a hneď sadiť, aby sa zvýšila kličivosť. Z tejto pacibulky v prvom roku pestovania vyrastie jedinák. Je to cesnak, ktorý nemá cibulu rozdelenú na jednotlivé strúčiky. Môže sa použiť na konzumáciu alebo na ďalšiu sadbu. Tretí typ sadby je sadba jedinákov. Sú to cibule cesnaku vypestované z pacibuliek predchádzajúcej sezóne. V prípade vhodných podmienok z nich na konci sezóny pozbieram klasický cesnak sloní. Strúčiky a jedináky vysádzam do riadku na vzdialenosť 20 cm a pacibulky na 10 cm. Rozostup medzi rastlinami má vplyv na veľkosť cibul cesnaku. Strúčiky uchopím medzi palec a ukazovák a zatlačam do pôdy až po kĺb na palci, čo je približne 9 cm. Treba dať pozor na správnu orientáciu strúčikov. Podpučie, to je tá časť, ktorej vyrastajú korienky, musí smerovať nadol. Špička strúčika, odkiaľ začnú rásť listy, musí smerovať nahor. Pri sadení do jamiek vytvorených kolíkom ostáva pod strúčikom vzduchový priestor. Ten môže spôsobiť problém so zakoreňovaním a následným klíčením. Strúčiky prihrniem pôdou a povrch pôdy jemne utlačím hrablami. Cesnak sloní je plodina nenáročná na pestovanie, podobne ako cesnak kuchynský. Viac informácií o pestovaní cesnaku priniesiem v samostatnom videu. Po zime, keď zlezie posledný sneh a na povrchu pôdy sa vytvorí prísušok, záhon plitko okopem, prísušok naruším a zároveň povyťahujem burinu. Cesnak polievam iba počas dlhého sucha. Výskum dokázal, že menší nedostatok vlahy počas rastu môže mať pozitívny vplyv na obsah prospešných látok v cesnaku. Cesnak som v minulosti vôbec nehnojil a úroda bola obstojná. Avšak cesnak je v celku náročný na živiny a jeho kvalita je bez správnej výživy nižšia. Odborníci a pestovatelia odporúčajú jarné prihnojenie dusikatým hnojivom. Cesnak sloní vytvára kvetný stôl rovnako ako paličiaky cesnaku kuchynského. Tieto stôly treba odstrániť čo najskôr. Rastlina tak nesústreďuje tok živín na rozvoj kvetenstva, ale do rozvoja strúčikov. Existuje štúdia, ktorá zdokumentovala rozdiel vo veľkosti zbieraných cibul cesnaku, ak boli kvetné stoly odstránené do 4 dní od objavenia. Zdokumentovaný rozdiel bol až 30%. Určite platí, čím skôr, tým lepšie. Pri dozrievaní cesnaku dochádza k presúvaniu prospešných látok z nadzemných častí rastliny do cibule. Pri skorom zbere sa o tieto látky pripravíme a taktiež neskorý zber má negatívny vplyv na skladovateľnosť cesnaku. Na konci júna cesnak vyberám zo zeme a suším v tieni. Sušením cesnak stratí na váhe, ale získa na chuti. Chuť je po sušení intenzívnejšia. Ak cesnak sloní nemal vhodné podmienky počas zimy, napríklad bola mierna zima, môže sa stať, že cibula sa nerozdelí na jednotlivé strúčiky. Tak sa mi stalo, že som si dopestoval celkom peknú úrodu jedinákov. Napríklad v kuchyni to považujem za pozitívum. Je to ušetrený čas pri šúpaní strúčikov. Využitie sloného cesnaku určite nie je zúžené iba na grilovanie. Ako som na začiatku videa spomenul, sloní cesnak nesplnil moje očakávania. Problém však nebol v cesnaku, ale v mojom očakávaní. Od cesnaku pórového som očakával vlastnosti cesnaku kuchynského. Len pre prirovnanie je to ako keby som očakával štandardné funkcie mobilu od elektromobilu. Preto som sa rozhodol nájsť sloniemu cesnaku uplatnenie v našej kuchyni. Na internete je množstvo receptov na využitie za surova, do šalátov, do varenia, do pečenia a na grilovanie.
Taktiež sa dá jednoducho upiecť v celku a použiť ako nátierka na chlieb alebo hrianku, podobne ako bežný cesnak. Samotné pečenie a grilovanie zintenzívni jeho chuť. Ja som si pre vás pripravil vlastné recepty, ktoré majú využiť potenciál slonieho cesnaku, ale tie vám predstavím v samostatnom videu. Aj keď teraz už viem, že sloní cesnak je viac por ako klasický cesnak kuchynský a že nemôžem od neho očakávať to, čo od cesnaku kuchynského, určite mu vyčlením pevné miesto vo svojej záhrade. Bola by veľká škoda takú krásnu, silnú a zdravú plodinu nepestovať. Takže pozor, keď sa ho rozhodnete pestovať, nie je len väčší, ale je aj inší než bežný cesnak. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mu like pod videom. Ak vám pomohlo a naučili ste sa niečo nové, alebo by ste chceli podobné video na inú tému, napíšte mi to do komentára pod videom a prihláste sa na odber. Tak dostanete upozornenie na ďalšie nové video. Ďakujem a dovidenia.